Lesníci štátnych lesov vysadili v roku 2020 viac ako 16 miliónov sadeníc. Takmer polovicu z toho tvoril buk. Vysádzali ho na miestach odkrytých po ťažbe alebo po kalamitách. Obnova lesa ako taká je jedným zo spôsobov boja proti klimatickým zmenám. Úloha lesných ekosystémov v tomto procese je nespochybniteľná. Umelou obnovou je možné meniť drevinové zloženie. A to takým smerom, že uprednostňujeme tie dreviny, ktoré v daných stanovištiach, teda v prostredí, kde dochádza k zvyšovaniu priemerných teplôt a znižovaniu zrážok, budú schopné reagovať na tieto zmeny a teda prispôsobia sa danému prostrediu. Buk lesný má rád slnko, ale dobre znáša aj silné zatienenie. Vďaka tejto schopnosti vytláča ostatné dreviny, čo vedie ku vzniku čistých bučín. Príliš vlhké prostredie mu nevyhovuje, no vodu v pôde i vlhký vzduch potrebuje. Rastie skoro na všetkých horninách okrem piesku a nepriepustného ílu. Opadom lístia pozitívne ovplyvňuje pôdu. Buk je citlivý na neskoré mrazy. V poslednom desaťročí sa však objavila aj jeho ďalšia slabina, ktorú však pozorujeme aj pri iných drevinách. Vyskytujú sa nám posledných 10-20 rokov sucha vo vegetačnej sezóne a vysoké teploty, ktorými trpia všetky dreviny. Na Slovensku je to v súčasnosti najmä smrek, ale prichádzajú alebo pribúdajú nám problémy aj s jedlou, borovicou a v posledných rokoch aj s bukom. Konkrétne teraz sme na lokalite, kde ste identifikovali v bukovom poraste likožrúta bukového. Likožrút bukový je chrobák likožrút, ktorý je dlhý len 2,5 mm, je veľmi malý. Je bežnou súčasťou všetkých bukových lesov, kde sa vyvíja na odumretom dreve alebo konároch, zbytkoch po ťažbe alebo po vetrových kalamitách. Avšak po premnožení a v prípade, ak sa vyskytuje suchý rok, dokáže napadnúť aj živé stojace stromy. Likožrút bukový napádá najmä lesy na suchých stanovištiach. Prioritne sa zahryzne do porastových stien, ktoré trpia úpalom kôry. No a stromy, ktoré ostali po kalamite v lese, sú pre neho zaujímavé. Vyvíja sa totiž v ich korunách. V prípade, ak nie je táto kalamita alebo náhodná ťažba spôsobená vetrom spracovaná, dokáže sa na tejto kalamite namnožiť a potom vlastne atakuje živé stojace stromy. Skúsenosti so spracovaním kalamity v bukových lesoch majú aj na severovýchode Slovenska. Snažia sa nielen dodržiavať porastovú hygienu, ale aj obnovovať bukové lesy. Tak hlavnou drevinou je tu buk, tam má 90% zastúpenie. Máme tu samozrejme aj prímes cenných listnáčov, duba, jasenia, javora, ale to sú, by som povedal, všetko len prímes do nejakých pár percent. Ťažba stromov, či už je úmyselná alebo po kalamite, je v tomto flišovom podloží pomerne náročná. Buky preto vyťahujú z lesa pomocou lanoviek. Tie vlastne znižujú eróziu pôdy, ktorú pri klasickom sústreďovaní dreva tie traktory spôsobujú. V lokalitách, kde to terénne podmienky dovoľujú, je možné obnovovať bukové lesy prírode blízkym spôsobom. Našťastie nám také lokality z roka na rok pribúdajú. Za také najdôležitejšie, alebo teda najreprezentatívnejšie by som si dovolil označiť obecné lesy Stará Myjava. Neďaleko odtiaľ by som spomenul lesy Slovenskej republiky, lesnú správu Duchonka, mestské lesy Banská Bystrica. Na severe v oblasti rozpadajúcich sa smrečín je určite potrebné spomenúť opäť lesy Slovenskej republiky a lesnú správu Paráč. Čo sa týka východného Slovenska, neštátny majetok mestské lesy Košice, opäť lesy Slovenskej republiky, odštepný závod Prešov, kde je veľmi ukážkový objekt Prosilva s názvom Kráľovčík, kde máme možnosť vidieť veľmi kvalitnú prácu lesníkov, najmä vzťahom ku pestovaniu buka. No a na záver by som si dovolil spomenúť aj subjekt, z ktorého prichádzam, konkrétne obecné lesy Veľký Folkmark, ktoré sa nachádzajú v najlesnatejšom okrese v rámci Slovenska, nedaleko Gelnice. Bukom sa na Slovensku darí. Jeho zastúpenie presahuje 30%. V minulom roku zaznamenali lesníci tzv. Semenný rok buka, teda mimoriadne bohatú úrodu bukvíc. Z týchto plodov vyrastú ďalšie stromy, a to prirodzenou cestou.
teda zakorenením priamo v lese pod materským porastom, alebo ich lesníci pozbierajú, uložia a neskôr vysejú do lesnej škôlky, alebo v neúrodných rokoch priamo do lesa. Sme v uznanom poraste, z ktorého v tomto roku, keďže je semenný rok, zbierame semeno buka, čiže bukvicu. Tu sa rozprestrú plachty pod daný strom, pod buk. Na tú plachtu napadne semeno a bukvicu, ktorú týmto spôsobom nazbierame, následne vysadíme do lesnej škôlky. To semeno z toho daného materského porastu, z ktorého vznikne následne semenáčik a sedenica, sa o niekoľko rokov spätne dostane do tých istých podmienok, v ktorých rastol ten materský strom. Samotný zber tejto suroviny podlieha nejakým parametrom, to znamená, predbieha tomu hlásenie na lesný úrad s tým, že sú zadané presné dielce, kde sa bude zbierať. Následne po zbere sa uvedie množstvo semenej suroviny, ktorej sa dodatočne potom prideli tzv. Laicky povedané rodné číslo, ktoré sprevádza dané semeno, cez semenáčik až po sadenicu. To znamená, vieme presne identifikovať aj po rokoch, priamo v poraste, sadenica pochádza z ktorého materského porastu a kde bolo semeno zbierané. Celá myšlienka je v tom, aby sme z týchto tu najlepších jedincov dostali potomstvo naspäť do lesa. Obnova bukových lesov vyžaduje citlivý prístup. Horári rešpektujú aj klimatické zmeny a preto začínajú uprednostňovať jednotlivý výber stromov pred holorubmi. Nakoľko na odkrytých plochách sú horšie podmienky na ujatie sa sadeníc. Teplota pôdy na holine meraná v oblasti Kysúc, myslím, že to bol výskumno-demonstračný objekt Husárik, dosahovala v mesiaci júl 68 stupňov. Ak si to dáme do súvislosti s umelou obnovou a so snahou udržať druhovú diverzitu drevín, môžeme robiť čokoľvek, jednoducho nepodarí sa nám to nikdy. Keď dôjde k náhlemu odsloneniu, tak v podstate každý ten buk, ktorý je zvyknutý na nejaký ten svoj klimatický komfort, je vystavený extrémom a odchádza, tá porastová stena sa posúva ďalej a ďalej. Takto odkryté plochy vznikajú v posledných 10 ročiach hlavne po kalamitách. Obnoviť poškodené bukové lesy sa podarilo napríklad lesníkom na Duchonke. Kalamita ich postihla ešte v roku 1999 a dnes, teda po 22 rokoch, tam už rastú nové a zdravé lesy.